Drahí moji, snažil som sa tak loviť v pamäti a myslím, že asi iba raz som mal možnosť stáť tu a mať svätú omšu v tomto chráme. Takže teraz je to druhýkrát a teším sa spolu s vami. Teším sa z toho, že môžeme sa zamyslieť nad Božím slovom, ktoré nám zaznelo. Sice to nie je Božie slovo zo sviatku, zo sviatku na nebovzatia Panny Márie, ale je to Božie slovo zo zajtrajšej nedele, teda už dnešné. A evanjelium, ktoré je také zaujímavé, také akčné, to je jedna z vecí, ktorá ma tak veľmi teší a čo sa mi veľmi páči. Je tam pár ľudí. Najprv, čo musíme povedať, sú to ľudia jednej partie. Všetci okolo Ježiša. Všetci tí, ktorí mali skúsenosť s Pánom Ježišom, všetci tí, ktorí videli, čo Pán Ježiš robí, videli jeho zázraky, videli rozmnoženie chlebov, videli, že uzdravoval chorých a tak ďalej. Videli, ako sa ľudia obracajú na jeho slovo pri kázaní. To boli všetko ľudia, ktorí túto skúsenosť mali. Teraz je tam Ježiš. Ako prvý a najdôležitejší. Si povieme, no ten Ježiš robí také zvláštne veci. Čo robí? Ide po vode. Je to zvláštne? Je. Môže to urobiť? Môže. Prečo? Lebo je Boh. A čo ešte robí? Potešuje ľudí. Hovorí, nebojte sa. Keď ľudia sú vyplašení. A zachraňuje Petra. Zachraňuje človeka, na ktorom mu záleží. Potom je tam druhá partia ľudí. A to sú tí ostatní apoštoli okrem Petra. Si všimnite, čo o nich hovorí evanjelium. Sú vyľakaní, skríknú, že má toha, a potom je ticho, až na konci celej akcie povedia, ty si naozaj Boží syn. Medzi tým nič. Aj tí sú z tej istej miestnej cirkvi, tej loďkovej cirkvi vtedy, nazvime ju takto. A potom je tam Peter, ten tretí typ ľudí. Peter, ktorý vyjde z loďky, ktorý ide za Ježišom, ktorý sa začne topiť. A si povieme, asi som ten Peter. Tiež idem, kráčam si tým svojim životom, akurát, že no, je hrozne veľa tých vecí, ktoré na mňa vplývajú, je veľmi veľa vecí, ktoré ma ovievajú, ofukujú, zmoknem, povinnosti, starosti, bolesti, choroby, to všetko ma dáva dolu, ešte dobre, že je tu Ježiš, ktorý ma zachraňuje. Alebo ten druhý postoj, možno ktorý je nám ľuďom bližší, že vynecháme ten úvod a si povieme, na čo si sa tam trepal? Na čo si sa tam trepal, keď sa teraz topíš? Na čo si tam šiel, keď to nezvládaš? Prečo si to urobil? A ja sa v túto chvíľu pýtam, keď sa chceme stotožniť so svätým Petrom, teda, že Ježiš nás zachraňuje, vykrotili by ste z tej loďky? Lebo hovoríme o tom, že svätý Peter sa topil. Ale toto bol až následok toho, že s vierou vykrotil z tej loďky. Že Ježiš mu povedal, poď.
Svätý Peter vyzval pána Ježiša, ty počuj, keď si to ty, tak povedz, nech prídem ku tebe po vode. A Ježiš hovorí, poď. A on šiel. Sa nám to zdá úžasne jednoduché. Kto z vás by vykročil? Ja by som tiež mal obrovský problém. Prvý hneď by som možno mal problém. Pretože človek vidí okolo seba, čo sa okolo neho deje. Si povie, do tohto chaosu ja mám vstúpiť? Koľko mi to bude trvať, kým sa utopím? Joj, áno, je tam Ježiš a je tam, aj ho vidím, aj mi hovorí, že poď a ja mu aj dôverujem. No ale nie, nie, nie. Buď dôverujem, alebo nedôverujem. Dokážeme veľmi veľa povedať a niekedy nám chýbajú práve tie také rozhodné činy. Bože, ja ťa ľúbim. Vážne? Poď. Vykročíš. V tomto celom príbehu, ktorý sme počuli v dnešnom evanjeliu, ma fascinuje práve ten Peter. Pretože obdivujem jeho vieru. A si zoberte, že tá viera nie je nejaká duchovná. Že nejde robiť zázraky. Nejde uzdravovať. Nejde evanjelizovať. Nejde nič robiť také. On len chce prísť k Ježišovi. On len chce sa dotknúť Ježiša. A tá túžba a viera ho príjme k tomu, aby vykročil, aby vyskočil z tej lode. Ja si myslím, že každý jeden z nás, keby už tam bol, by sme sa tešili, to by bola prvá vec, ktorá by bola. Wow, ja chodím. Perfektne. Tri kroky. A potom by sme asi fungovali presne takisto ako svätý Peter. Len by sme sa rozhliadli okolo seba a začali by sme sa topiť. Jedno, čo je úžasné, že je tam Kristus. Svätý Peter naťahuje ruku, zachráň ma. A Ježiš, ako som na začiatku povedal, Boh, ktorému záleží na každom jednom z nás, on nemá problém natiahnuť ruku. On ju stále vystretú má. Len my sme niekedy ako tie také tvrdohlavé deti. Nie, ja nebudem. Ja nechcem. Ja sám. Ale potrebujeme tú Božiu ruku. Toľkokrát bojujeme v tom našom živote sami. Lebo nedovolíme Bohu, aby bojoval s nami a za nás. Poviete si, že nie? Koľkokrát vyjdete zo svätej spovede s predsavzatím? Budem lepší, budem menej nadávať, menej spomínať Božie meno nadarmo, budem viacej chodiť do kostola, budem sa viacej modliť, budem. Potom príde ešte pôst, tak tam zase dávame tie pôstne predsavzatia, hej? Celý pôst si nedám koláč. Ide vás rozbiť celý pôst, hej, že pozeráte na koláče, ale si ho nedám, lebo ja som silný. A príde aj advent a tam si dávame ďalšie nejaké predsavzatia. Potom príde nový rok na nešťastie a tam si zase dávame nejaké predsavzatia, tie, ktoré vydržia, dajme tomu, až 3 dní niekedy. Hej. Ale všetky tie predsavzatia, všetky tie naše, alebo mnoho z tých našich dobrých úmyslov je definovaných ja budem, ja chcem, ja urobím. Akorát, že nepozveme Pána Boha. Bože, viete, keď vyjde človek zo svätej spovede, ja osobne stále prosím Pána Boha, Pane Bože, pomôž mi, aby som bol lepší. Pomôž mi bojovať s mojimi hriechmi. Pomôž mi bojovať s diablom v mojom živote. Pomôž mi bojovať s pokušeniami. Lebo toto je ten Boh,
my s diablom nevyhráme. Každý začiatok a každé vyjednávanie s diablom je pre nás vopred daná prehra. Lebo diabol vie presne, čo potrebujeme. On vie, čo nám má ponúknuť, ako nám má ponúknuť a kedy nám to má ponúknuť. A my to vezmeme. S diablom sa nedá vyjednávať. My ľudia nie. My nad ním nevyhráme. Ale my nepotrebujeme vyhrať nad ním. Pretože vyhral už Ježiš Kristus. On je ten víťaz, ktorý premohol hriech, ktorý premohol smrť, ktorý premohol diabla. A on je ten, ktorý túži kráčať s nami. On je ten, ktorý túži s nami víťaziť a víťaziť za nás. On je ten Kristus, ktorý stojí vo vlnách, v tom neporiadku a chaose a má natiahnutú ruku ku každému jednému z nás. A je na nás, či sa ich chytíme. Či natiahneme aj my k Ježišovi tú svoju ruku, alebo si povieme, ja to uplávam. Neviem, či áno. A skôr nejako áno. Neviem, či ste mali možnosť plávať v mori, keď sa dostanete do prúdov, ktoré vás tlačia od brehu. Pretože mal som takú možnosť a poviem vám, nebola to dobrá skúsenosť. Bola to skúsenosť, kde vám prejde pred očami celý život. Pretože plávete z celých síl a zisťujete, že váš cieľ sa nie približuje, ale vzdialuje. A potrebujete niekoho, kto vám ešte pomôže. Ľudia, nebojte sa pozvať Pána Boha do svojho života. Nebojujte sami. Bojovať sám proti hriechu a proti diablovi je hlúposť. Naša ľudská pýcha a hlúposť. Pozvite, Bože, Ty si tu vedľa mňa. Tak ma chyť za ruku. Ja budem s Tebou kráčať. Možno máme problém s tým, že niekto ma bude viesť za ruku. Áno. Prečo nie? Prečo by ma nemal niekto viesť za ruku, pokiaľ viem, že ma dovedí k víťazstvu. Pokiaľ viem, že som na strane toho, ktorý nie že zvíťazí, som na strane toho, ktorý už zvíťazil svojou smrťou, svojim zmrtvých vstaním. A kvôli čomu? Pretože mu na nás záleží. Drahí moji, toto sú dve osoby z dnešného evanjelia, ktoré mňa veľmi fascinujú. Zachraňujúci Boh a odvážny a veriaci Peter. Človek, ktorý nie je dokonalý. Človek, ktorý padá. Ale človek, ktorý sa nebojí pozvať Krista, aby ho zachránil v jeho živote. Amen.